Není teplo trošku v tej aréne? Není vidno, strašne teplo. Mohli by pustiť klimu, ale asi šetria. No a 17-letý Juraj Slavkovský. Na čo povieme ešte, chalani? My nie. Oštartujte nás, dajte 3, 2, 1. Ďakujeme za podporu a vidíme sa na Slovensku. Dnes predviedli naši fanúšikovia. Super, ty koksu, takých tu je veľa, také teplo tam robia, ale nie. Nie, no ja mám ešte detské šampanské so sebou, čiže to ja som v pohode. Ja som len tak prechádzal všetkými. V dnešnom zápase s Američanmi to bola prehra 2-6, čo boli lepší? No, že dali 6 gólov, my 2. Ako si to v tom zápase? Ja som sa cítil dobre. Mal si tam viacero strielov. Ako sa to pomohlo? Videl som aj také, keď si prichádzal niekedy na striedačku, že naozaj skrutil hlavu, že to tam nepadlo. No tak zatiaľ to tam nepadlo, no tak asi neviem. Asi by som možno mal menej krútiť hlavou. Odľahčenie, včera ste mali deň voľna, ale niektorí vraj boli v zoo. Fakt? Kto? Neviem, niektorí. No neviem, tak to je zasa až moc asi, nie? Na to by som sa vykašľal. Údajne niektorí chlapci boli si zahrať golf. No ma nepozvali. Nepozvali ma na golf. Múdry, pekný a... Neviem, to a možno aj o tých prvých dvoch som klamal. Nebol ani v plánoch asi, čiže ešte som nebol na svete. Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá ten víťazný gól. Nech Bože dá. 2002, keď sme boli zlatí. Keď ja som bol na námestí. Koľko si mal rokov? Ja som bol ešte len v pláne. Lebo ešte ani v pláne som nebol, no. Ja som... Vlastne samé jednotky? Si takýto akože biflož jednotkár, alebo nie? Cieľ je dostať sa cez to. Taký skromný chalanisko podľa mňa, že? No mama si to nemyslí, ale